Takže dneska jste zareagujeme na nejděsivější videa z útrop internetu, nevím, co to je to video od skeleta, takže jdeme na to. Poďme sa spoločne... Jdeme se bát, lidi. Dámy a páni, toto sú tie najstrašidelnejšie videá, ktoré som našiel na internete za posledné obdobie. Nebude chýbať OK, jsem zvědavej. ani video priamo od diváka, ktorý mi zaslal záznam z nemocnice, kde je zachytené niečo paranormálne. Takže sa pohodlne usaďte a OK, som poďme zvedavej. sa spoločne báť. Nechoďte v noci na balkón. Tak co to může Prvé být? video v našej dnešnej kompilácii pochádza z Ruska a pochváliť sa môže viac než 1,4 milióna pozretiami. OK, tak to je Jeho dost. autorkou je mladá tiktokerka, ktorá má na profile len zo pár náhodných videí, no práve toto jedno sa od nich výrazne líši. Text v zábere hovorí: nechoďte v noci na balkón. A keď si video pozriete, pochopíte prečo. Tak tam bude hlava nějaká, ne? Tak to je konec, kámo. Co to je zase za... Já vždycky nevím, jestli těch videích mám věřit nebo ne, jo, protože... Prostě... Nevím. Tak to jako, co to je? Vo vnútri tmavej izby kamera pomaly mierí smerom k balkónovým dverám. Zdan... Jako ono to vypadá jako kdyby, no. Jako... Nevím, jestli to mám věřit nebo ne úplně, ale... Jak se tak na mě kouká, tyhle, ještě mu to svítí, ještě ty oči, jak tomu svítěj. No jako... obyčajný pohľad von, Nechápu, třeba nezatáhne, jako, to by taky mohla udělat celkem a... Nevím. až kým si nevšimnete niečo znepokojivo tmavé pri rámci. Ale tohle bych měl na balkoně, říkám ti, přestěhuju se úplně do jiného města, jo, protože tohle to mít na balkoně, no tak jako... Na prvý pohľad to môže pôsobiť ako tieň, ale potom si všimnete tvar hlavy No, a dve a oči. žiariace oči. Postava alebo čokoľvek to je, tam len nehybne stojí. No. Žiadne pohyby, žiadne detaily, len čierna masa s pohľadom prilepeným na autorku videa. Ani v komentároch sa ľudia nevedia zhodnúť, čo presne vidia. Niektorí tvrdia, že ide o démona, iní si myslia, že to môže byť človek, ktorý sa chcel niekam dostať cez balkón. Ale jako... jak by se dostal na ten balkon, jako ono jde vidět celkem, že to je celkem vysoko, tak nevím, jak by se na ten balkon dostal. Ale tak jako... Může to být fake, víte co, tak kdo ví. Isté však je, že tá nehybná postava s nejasnými črtami pôsobí znepokojivo, ako by tam ani nepatrila. A možno práve preto nie je najlepší nápad v noci otvárať balkón. Asi není, no. Nikdy totiž nevieš, čo sa pozerá zvnútra a už vôbec nie, čo zvonka. Tak proto si zatáhnout. Nezvaný host bytě. OK. Na TikToku sa pred pár dňami objavilo video od používateľky Max, ktoré okamžite zaujalo desiatky tisíc divákov. Pôvodne ho vraj natočila už pred 6 rokmi, no až teraz sa rozhodla ho zverejniť. Tvrdí, že vzniklo v byte jej brata, o ktorom si celá rodina bola istá, že v ňom niečo nie je v poriadku. Podľa jej slov tam roky dochádzalo k zvláštnym javom, no práve toto je jediný moment, ktorý sa jej podarilo zachytiť na kameru. Tam na jinou kvalitu. It doesn't matter. If Katerina were standing here instead of me, if it were she Přijde mi to, nebo jste mi co viděl na začátku? Pohľad ide No. o úplne bežný záber. Žena natáča spiaceho brata, ktorý leží na gauči s Mně přijde, že na tom začátku mi co viděl, v jako. ruke. Lenže hneď v prvých sekundách si v pravom rohu chodby možno všimnúť niečo veľmi zvláštne. Pod svetlom stojí tmavá No kam, co to je? Prostě. postava, nehybná, tichá, ako by len čakala, že si ju niekto konečne všimne. Kamera sa následne sústredí na brata, no keď sa uhol pohľadu mierne zmení a záber opäť odhalí To je prostě chodbu, divný tady to, já postava je nevím. odrazu preč. Zaujímavé je, že väčšina divákov si tento detail nevšimla hneď. Komentáre sú plné ľudí, ktorí video pozerali opakovane a stále nechápali, čo má byť desivé, až kým im to nedocvaklo. Mnohí tvrdia, že postava akoby nemala nohy. Když si tohle nevidějí, Iní tak si jsou mysleli, slepí že úplně. ide len o župan sorry. či kabát, alebo že to, na čo sa majú sústrediť, má byť ten vysavač na ľavej strane chodby. Autorka neskôr pridala aj dlhší príbeh, kde spomína ďalšie zvláštne javy, ako napríklad skrinky, ktoré sa samé otvárali, voda, ktorá tiekla bez To je konec, jako. dôvodu, hlasy, ktoré oslovovali No. ľudí po mene, aj keď boli Sorry, doma lidi. sami. A potom ešte jeden detail. Krátko predtým si do bytu priniesli staré zrkadlo z výpredaja.
A vraj práve v Jo, takže to, že si přinesete starý zrcadlo z výprodeje někde, tak to asi o to neočekávejte úplně, že tam do chymii nebudete, jo. Kedy sa všetko začalo. Keď ho počase vyhodili, všetko sa prestalo. Náhoda? Alebo čo, ak takéto predmety bez Tak to je furt ono, když si koupíte starý zrcadlo od někud, prostě nevím, z bazoše třeba, dám příklad, tak není úplně 100%, že v tom nějaký duch nebude nebo něco. Ani nikdy nevíte, co s tím zrcadlem stalo. známeho pôvodu Proste. môžu byť spúšťačom paranormálnych javov? Čo No. myslíte? Niektorí ľudia si Stopy na nové madraci, zvyknú okej. rýchlo. Iní už po pár dňoch cítia, že niečo nie je v poriadku. Mladá žena menom Janet sa práve presťahovala do nového bytu a ako mnohí iní chcela sa pochváliť videom, kde nacvičuje tanečnú zostavu. Na prvý pohľad nič nezvyčajné. Lenže niekedy sa práve tie najobyčajnejšie momenty zmenia na nočnú moru. Sledujte, čo desivé autorka zažila. Tak jako... Tam někdo byl? Duka. Please get out of my apartment. Kdo to je, kámo? Jako když tohle to vidím, tak já nevím, jako, co si o tom mám úplně myslet. Jako buď se někdo vkrad do domu, což si myslím, že to je ta možnost, že si někdo vkrad do domu, ale jako co, prostě nevím. Tak kdyby se mi tohle stalo, že bych tam měl v domě bych měl takového člověka, tak ti říkám, že se odstěhuju z bytu a nikdy, ale opravdu nikdy bych už do toho domu nevkročil, jo, to žádná. Janet sa rozhodne zdokumentovať nový tanečný nácvik. Kamera je položená stabilne, miestnosť vyzerá obyčajne, až kým do záberu nevkročí muž, ktorého tam rozhodne nečakala. No, Jeho prítomnosť je znepokojujúca, no ešte znepokojujúcejšie je to, čo nasleduje. Muž sa jej predstaví ako Raymond a pôsobí, ako by si z prítomnosti v jej byte nerobil ťažkú hlavu. Janet je okamžite vydesená, žiada, aby neznámy creep odišiel z jej bytu a popritom ustupuje smerom k východu. Keď sa rozbehne ku dverám, kamera zaznamená moment, ktorý neskôr rozoberajú tisíce divákov. Dvere sa samé otvoria práve v prostě dveře se sami otevřely, no tak jako, on to může být cokoliv, víte co, tak když máte třeba křivou podlahu, šlápnete tam na něco, tak ty dveře se vám můžou sami otevřít, ale jako nevím, jo, nevím, co si o tom mám myslet, ale já si myslím, že ty dveře to byla prostě jenom nějaká náhoda, nebo nevím, prostě jo, a tak. okamihu, keď k ním dobehne. Podľa Janet nejde o žiadny detail. Neskôr totiž vysvetľuje, že práve tie dvere sa bežne zasekávajú No, tak tady říkala, že se běžně zasekávají prostě tak. a ťažko sa otvárajú aj pri použití sily. Podarí sa jej úspešne utiecť a následne Tak jako je to divný, no, a tak tady říkala, že to je volá snadný políciu. otevřít. Keď hliadka prehľadá byt, muž je už dávno preč. Nikdy ho nechytili a dodnes nikto nevie, kto to bol. To by jako- však nebolo všetko. To bude tady na tom videu. Tak, tak kočka jak šla hnedka pryč. Kamo, co to prostě? Já ne, jako prostě, ona potom, po té situaci, co se jí stalo vlastně, že byl někdo u nich v baráku a že si tam dějou takové věci, tak já nechápu jednu věc, proč prostě v tom baráku zůstane a ještě pořád tam bydlí a já kdyby se mi stalo, tak už si hledám nový byt a bydlel bych úplně jinde už, jakože. Kámo, co to je? To jsou normálně stopy na madraci, kámo. What the fuck? Co to je? Len o pár dní neskôr zverejní ďalšie video. V izbe je opäť pokoj, natáča sa s mačkou, keď v pozadí začuje buchot. Zneistí, berie do ruky obranný Opäť sprej sa a to? zostáva stáť.
Kamera beží ďalej. V zábere si možno všimnúť matrac, na ktorom sa začínajú ukazovať stopy, ako by si na neho práve niekto neviditeľný sadol. Janet opatrne cúva, prechádza na druhú stranu izby a keď sa otočí späť, stopy na matraci sú preč. Tak to nechápu. Podľa jej vlastných slov sa necíti bezpečne a nechce tráviť v byte večery bez spoločnosti. Tak už bych se odstěhoval, nebo bych bydlel u někoho jinde úplně, to je úplně jednoduchý. Nebo není to jednoduchý, ale prostě tohle by se mi dělo. Priatelia, Šel bych ktokoľvek, pryč. kto je ochotný pri nej zostať, aspoň na noc. Janet priznala, že netuší, čo presne sa v jej byte odohráva. Najprv ten neznámy muž, potom tie záhadné javy, ktoré má zdokumentované. A hoci sa to celé môže zdať neuveriteľné, ju to ovplyvnilo natoľko, že premýšľa, či odísť úplne. No, to nepřemýšlej, to udělej rovnou, kámo. Jako. A teraz otázka na vás. Keby sa to stalo vám, zostali by ste? Určitě ne, jako. Skupinová fotka +1. Niektoré zábery vzniknú neplánované. OK, tak Partia priateľov sa vybrala na výlet do Chile, kde si užívali prechádzku v prírode a v jednej chvíli sa rozhodli spraviť skupinovú fotku. Všetci sa na nej usmievajú, nálada je uvoľnená a na snímke nie je na prvý pohľad nič zvláštne. Až neskôr si niekto z ich proč Borec vypadá jak ten Messi? známych pri prezeraní Tak ten fotografie borec. všimol niečo, čo úplne zmenilo atmosféru celého momentu. V ľavom dolnom rohu medzi dvoma dievčatami Kámo, co to je prostě? To je nějaký ksicht, jako. Tak to je hnus. sa z tieňa vynára nejasná tvár. A tak víte co, ono to může být prostě jakože něco se světlem, víte co, když se třeba kouknete na tady ty krky, nebo na tady, prostě, tady to má taky bledý, tady to má taky bledý, takže ono to může být nějaký lom světla nebo něco. Může to být prostě lom světla, protože můžete vidět, tady prostě taky vypadá, jako kdyby tam někdo byl, ale prostě je to, no, nevím. Jej rysy sú neprirodzene bledé, oči akoby presvitajúce a ústa A tak roztiahnuté jako kdyby to sebral ten nos, no, tak jako. do zvláštneho zlovesného výrazu. Pripomína tvár človeka, ale niečo na nej nesedí. Farba pokožky pôsobí neživo, ako z hororu. Tak ono to má Podľa taky, ľudí no. na fotke tam v tom momente nikto ďalší nestál. Tvár, ktorú tam dnes vidíme, nepatrí nikomu z nich a netušia, ako sa na zábere objavila. Niekto to pripisuje hre svetla a tieňov, iný zase No, tak jako, no právě, to je ta hra světla, nebo prostě, přijde mi to tak, že to je, nevím. Váš názor napište pod tohle video do komentářů. tvrdia, že to určite nie je náhoda. Pod originálnym príspevkom sa spustila lavína komentárov. Mnohí priznali, že si dlho nič nevšimli, až kým im niekto neukázal presné miesto. A v momente, keď si to všimli, dostavil sa nepríjemný pocit. Niektorí opisovali zimomriavky, iní úzkosť alebo zvláštne nutkanie okamžite prestať pozerať. Z obyčajnej skupinovej fotky sa stal Je obrázok, to divný, pri je to ktorom si divný, už nikto ale jako, oni tady mají taky tohleto, může to být jako lom světla. nie je istý, Jo. koľko ľudí na ňom vlastne je. Toto video bolo nahrané v opustenej nemocnici Santa Rosa de Copan v Hondurase. Už jenom, že nemocnice, kámo, tak. Na YouTube sa objavilo pred 10 rokmi, presne v deň, kedy mám narodeniny. Dnes má približne 30 000 videní, no jeho pôvodný autor k nemu nikdy nepridal žiadne Jako ono, když to je 2014, nebo prostě takové starý videa, tak jako to úplně fake nebude, prostě to nebude to když to je 2014, takže uvidíme, no. popis. A práve to pridáva na zvláštnosti. Žiadne vysvetlenie, žiadny kontext, len necelých 20 sekúnd záznamu, ktorý sa vrie do pamäti. Nemocnica, kde sa to natáčalo, bola v tom čase úplne prázdna. Miestnosť napravo kedysi slúžila Kámo, tak jako když vidím tohleto, tak to je konec, kámo. ako operačná sála na urgentnom príjme. Podľa niektorých svedkov sa práve v tejto časti budovy začali objavovať nevysvetliteľné javy po tom, čo jeden z chirurgov náhle skonal na zástavu srdca. Iní sa Okej. prikláňajú k verzii, že energia patrí pacientovi, ktorý tam svoj posledný zákrok neprežil. Osobne považujem toto video za jedno z dôveryhodnejších. Já jsem to říkal, prostě je to starý video před 10 lety, docela před víc už, 2014. Takže to video bude podle mě real, protože tady neexistoval žádný AI a prostě ty videa si upravit úplně nemohl, jo, takže uvidíme, co tam bude.
V čase jeho vzniku ešte neexistovali generátory videí ani No. žiadne dnešné AI nástroje, ktoré by dokázali podobnú To som scénu říkal, no. vierohodne sfalšovať. A povedzme si úprimne, dnes už nie je také ľahké odlíšiť, čo je reálne a čo vytvoril algoritmus. To je ono. To Práve jo. preto sa snažím do svojich kompilácií zaradiť najmä tie videá, pri ktorých cítiť ľudskú prítomnosť za kamerou. A toto je jeden z tých prípadov. Tak jako, tak... No tak jako, tak tohleto. Ty pičo. Co to je? Já tohle video jenom vidím a mám husinu, kámo. Ček, ono to jde ještě za ním, ne? Ty, hej, na tom místě, ty. Krátke, roztrasené zábery z tmavej nemocničnej chodby pôsobia už sami o sebe nepríjemne. Lenže počas sledovania si môžeme Cetaj to, všimnúť čo? zvláštny pohyb, Kámo. ako by niečo vykúkalo z otvorených dverí na pravej strane. Tá vec sa Ty pohybuje vole, tak tohleto. Tak, já mám úplně husinu z toho. Ty vole. zvláštnym spôsobom. Nevidno A ono to šlo ještě za ním, viděli jste to? Ono to šlo prostě za ním ještě. končatiny, nekráča, nelozí. Skôr to pripomína bledú hmotu, ktorá sa klže sem a Ty tam. vado. Ako zhluk niečoho, čo chvíľami vzdialene pripomína ľudskú postavu, no v ďalšom momente už vôbec nie. Celé to pôsobí desivo práve preto, že mozog nedokáže jednoznačne určiť, na čo sa vlastne pozerá. No, Nie je to človek, nie je to zviera, je to niečo medzi. A presne ten moment neistoty robí z tohto videa jeden z najznepokojujúcejších záznamov, aké som v starej YouTube ére videl. co? To jo. Nie to susedia. Tento Okej. strašidelný príbeh sa Takže nejsou to sousedia, asi jo? odohráva na TikTok účte s názvom El Josho. Všetko sa to začalo celkom nevinne, ako snaha zdokumentovať nepríjemného suseda, ktorý mu každé ráno prechádzal cez pozemok. Josh sa obrátil Tak jsem zvědavý, no. na políciu, no nedočkal sa žiadnej pomoci. A tak sa rozhodol vziať veci do vlastných rúk. To, čo začal zverejňovať, však čoskoro začalo pôsobiť oveľa desivejšie, než len obyčajné narúšanie súkromia. Co to? Hej, tak... Co to je? On se schovává za křoň. Tohle je můj soused. Jo. Kámo, tak no. Ty pičase. Prvé Ty vole. Cože, já se normálně postaral, kámo. Jak to vlítlo. video je krátke, no okamžite vzbudilo záujem. Hou. Autor sa zjavne skrýva za krikmi a potajme natáča osobu, ktorá mu vraj pravidelne prechádza cez pozemok. Na zábere vidíme štihlú To je prostě úplně divný. postavu v dlhých čiernych šatách s čiernymi vlasmi a neistou chôdzou. Do tváre jej nevidno, čo celému záberu pridáva ešte viac nepríjemnú atmosféru. Aj keď sa na prvý pohľad môže zdať, že ide len o podivnú susedu, komentáre pod videom hovoria niečo úplne iné. Ľudia okamžite začali prirovnávať túto postavu k Mortiši Adamsovej, či dokonca k démonickým entitám alebo čarodejnici No. Blair Witch. Padali rady ako zabudni na šerifa, zavolaj kňaza, alebo toto nie je tvoja suseda, toto je niečo iné. Ty vole, no. O pár dní neskôr sa na profile objavilo ďalšie video. V texte sa píše, že táto osoba nekomunikuje, nehovorí Já prostě mít tohleto doma, nebo prostě, že by to bylo v lese. Tak prostě já bych to prostě nedal tam bydlet, jako. a nijako nereaguje. To, čo na začiatku vyzeralo ako zvláštny incident so susedkou, sa teraz zmení na vystupňovanú paranoju a náznaky, že ide o niečo oveľa hlbšie. To je prostě... A diváci? Tí sa v komentároch rozdelili na dva tábory. Jedni to berú ako desivú realitu, druhý ako dobre zahranú fikciu. Jako ono to může být taky fake, víte co? Jako v dnešní době se úplně nedá věřit na tady ty strašidelný videa, takže může to být taky dobře zahraný, víte co? Ale väčšina sa zhoduje na dvoch slovách. Apalačské vrchy. Apalačský Zistilo vrchy. sa, že autor Pohoří býva teda. v tejto oblasti, ktorá je známa pre svoje Tak jestli je v tady té oblasti, tak
Tak jako, no. desivé paranormálne veci. Zrazu sa začalo hovoriť o divokých ľuďoch žijúcich v horách, ktorí sa vraj skrývajú pred civilizáciou, pohybujú sa v lesoch a nevyhýbajú sa konfliktom. Niektorí miestni v komentároch tvrdia, že ak ich provokujete, spália vám dom alebo ukradnú domáce zvieratá. Tak kamo, tak to bych nenechal jen tak, kamo. Po niekoľkých dňoch Ukrást mi psa, tak to ne, jako to ne. Stálo hodně velký pozor, jako. sa autor vrátil s ďalším znepokojivým Ale celkově zapalit ty barák, to úplně ne. videom. Tento raz však nešlo o záhadnú postavu v diaľke, ale o to, čo po sebe zanechala. Na záberoch vidíme niekoľko artefaktov, ktoré pôsobia, ako by boli súčasťou nejakého rituálneho miesta. Staré hrdzavé klince položené na otvorenej Biblii, konkrétne na strane, kde sa Kámo. opisuje stavba oltára pre spaľované obete. Vedľa toho podivné symboly, ručne maľované znaky na maske, ktoré pripomínajú pohanskú alebo Kamo, okultú co to je prostě? symboliku, niektoré diváci prirovnávajú k alchymistickým značkám, iní ku keltskému trojuholníku alebo ženskému symbolu. Ale jako, ještě na to on čahá, jako tak. Jedného rána vraj našiel svoje auto pootvorené, nebolo nič ukradnuté, no na sedadle vodiča ležal zvláštny predmet. Vyzeral ako koreň, no mal neprirodzený tvar, ako by ho niekto cielene upravil. Tvrdí, že nemá poňatia, ako sa tam dostal a práve to ho najviac desí. Niektorí v komentároch hovoria, Co to že je? ide o obyčajný briar root, koreň, A to ani nevím, že existuje nějaký ten kořen tady ten. ktorý sa často používa v ľudovej mágii, niekedy ako ochranný symbol, inokedy na vyjadrenie zámeru. Iní tvrdia, že ak sa ho dotkol holými rukami, mohol tým nevedomky prijať niečo, čo mu nebolo určené, možno No. prekliatie, možno len odkaz. V jednom z Jako to, že šáli na tam ty věci, jo, co, já nevím, co to vůbec bylo. posledných A- videí sa Jo, tak dobrý bordel tady, no, tady si hodně dlouho nikdo neuklízel, nebo jak? rozhodol zájsť ešte ďalej. Zobral kameru a pokúsil sa svojho podivného suseda konfrontovať priamo. Priblížil sa k jeho domu, no zdalo sa, že nikto nie je doma. Dvere Jo, kámo, tak tohle je solidní ten bordel, jo. Jako, boli jde vidět, že už není něco prostě dobře s ním sousedem. zatvorené, ale všade naokolo sa váľali odpadky, kartóny, rozbité predmety a staré káble. Celý priestor pôsobil zanedbane, ako keby tam dlhodobo nikto skutočne nežil. Alebo naopak, ako keby tam niekto žil, ale mimo normálneho vnímania toho, čo pokladáme za bežné. Hm? Tento príbeh je stále živý a v čase písania tohto scenára Je to crazy příběh tady to, no. pridávajú nové videá. Ak sa objaví niečo ďalšie, určite Jestli tohle je real, tak sa jako k fakt tomu nevím, no. vrátim v ďalšom videu. Zatiaľ však zostáva len sledovať, čo Tak to- všetko sa co ešte to je? ukáže. Lebo ak je niečo horšie než neznámi votrelci v lese, sú to susedia, o ktorých si myslíš, že ich poznáš. Může toto být V duše? minulej kompilácii som spomínal zaujímavý záznam z nemocnice pre dlhodobú starostlivosť v Českej republike, kde sa na Hnedka jenom vidím to video, vidím, že tady něco lítá prostě. kamere objavil zvláštny orb, tajomná svetelná šmuha, No, ktorá orb. sa pohybovala medzi pacientmi. Tento prípad zaujal množstvo Ten orb je to, když tam lítá duch nebo něco, ne? Nebo prostě nějaká jiná energie. Myslím, no. ľudí, no jeden z divákov naň zareagoval obzvlášť výnimočne. Ozval sa mi totiž zamestnanec psychiatrickej nemocnice, taktiež z Česka, ktorý mi poslal video natočené OK. priamo počas nočnej služby. Píše, že počas jednej noci si No všimol tak tohle je psychiatri, no tak. niečo zvláštne na kamerovom zázname a rozhodol sa to zdokumentovať. Psychiatrická nemocnica, v ktorej pracuje, bola založená ešte Už jenom lidi, že to je psychiatrická léčebna nebo nemocnice. na začiatku 20. To storočia. je prostě, Čo znamená, že jej múry si pamätajú už viac než storočie pacientov, personálu a všetkého, čo sa v nich mohlo udiať. Ako sám spomína, za 8 rokov, ktoré tam strávil, si osobne pamätá 2 pacientov, ktorí v tejto budove zomreli. hm. A nie je to len o tomto videu. Že zvuky kroků na chodbě, na které nikdo není, občas bouchání dveří, ale jinak nic jiného. Kámo, tak tohle, Svedčí aj o čudných javoch, ktoré sa v nemocnici občas dejú. Kroky na prázdnej chodbe, dvere, ktoré sa sami od To je seba prostě zatvárajú. No tento raz sa mu nepochopitelný. podarilo Prostě zachytiť niečo neuvěřitelný. konkrétne. Pozrime sa teda spolu na video, ktoré mi poslal a skúste si naň spraviť vlastný názor.
To je ten orb prostě. Jako tady... To je v noci, nebo jak? A já jsem si všiml, že jich tady je i víc, že tady je jeden, druhý a nebo třetí. Ne, tady jsou myslím 3 nebo 2, no. Tady jsou 3 nebo 2 orby, no. Tady vidím 1, 2. No. No jak tady víc, jako asi vidím, nebo nevím. V izbe, kde video vzniklo, leží na spodnej posteli pacient. Je zjavné, že ide o nočný alebo skorý raný čas, všetko je tiché, pokojné až do momentu, keď sa na zázname začne objavovať známy jav. Zdanlivo svetelná šmuha, niečo ako orb alebo prachová častica, sa začne pohybovať po miestnosti, prechádza ponad posteľ, šmíka sa po podlahe, vznáša sa pri stene. Tak Na prvý tohle. pohľad by človek povedal, že ide o obyčajný hmyz alebo chybu kamery. No keď sa na to pozriete dôkladnejšie, Tohle chyba kamera super tieto nebude, nebo pohyby hmyz, jako pôsobia jo. príliš plynulo, ako by boli vedené nejakou inteligenciou. No. Neprirodzene ladné pohyby, žiadna náhodnosť, žiadne chaotické výkyvy, ktoré sú typické pre lietajúci hmyz. Navyše, objekt akoby jemne žiaril, čo vyvoláva otázku, či bol vôbec viditeľný voľným okom, alebo ho zachytila len kamera. Možno ide o obyčajnú anomáliu a možno o niečo viac. V nemocničných prostrediach sa stretáva začiatok aj koniec života, množstvo ľudských príbehov a emócií, ktoré tam po sebe zanechávajú Prostě no, je to... stopu. Ak ste niekedy zažili niečo podobné, či už ako zamestnanci alebo ako pacienti, pokojne sa o to podelte v komentároch. Alebo mi svoj príbeh pošlite priamo. Nikdy neviete, kedy sa z neho stane ďalšia kapitola tohto kanála. No. Tak trochu osobná. Posledné video je tak trochu osobné, lebo presne takto Ok. nejako vyzerám ja, keď celý deň sedím zavretý pri počítači, ponorený do tmy a niekto sa ma príde spýtať, či si nechcem dať pauzu. Vidíš sa v tom? Kámo, tak tohleto, já jenom vidím tu kvalitu a ještě tohle, tak tohle. Encore qui habite ici? Ne, on tady něco vyskočí, kámo. Tak to na... L'état de la cave. Ty C'est quoi vole. ça? Kámo, co to je tohle? Ale to bylo i na miniatuře. A kámo, tak tohle je creepy jako prase. Já nevím, kde je, jako jestli u něho ve sklepě, nebo to je opuštěná budova. Ty vole. Já na tom místě, já bych se normálně posral. To vám takhle řeknu. Co se stalo? Keď sa ti po 12 hodinách strávených v tme niekto pokúsi pripomenúť, že existuje aj slnko, čerstvý vzduch a realita, Ty alebo vole. sa len snaží pochopiť, prečo tvoje oči svietia viac ako jeho baterka. Tak čo, ktorý z dnešných záberov vám najviac zovrel žalúdok? No kámo, všechno bylo hodně divný, no, jakože já si myslím, že Titan byl celkem jako creepy nakonec, jo, byl to hodně creepy, ale tohle bylo všechno z ty reakce od Skeleta, takže zatím dejte odběr a like a zatím čus.